Yo. Zdraví Yeah. Say D. Trošku starý shit. Naspäť času. Yeah. Old school. Yeah. Random riadky. Yeah. 6001. Chcem predávať len kvalitný materiál, robiť to najlepšie, na to som sa zameral. Preto keď varím, smrdí celý panelák. Hudba naplno, s tým si nevie rady suseda. Má hlavu smutku od obeda do neskorého večera. Gora by radšej, keby po ňom býval Habera. Trap 808, bicie a rap. Nechápem, že ju zmáha hnev. Hádam si mi myslí, že nám pokazí deň. Keď tu má sídlo zvolenský kartel, čo má diamanty v krku prezentuje repom. Chutenú stoku som rád, že to môžem robiť, vďaka Bohu. Už mi to nepokazí, ešte raz idem slohu. A byť mi zapni znovu. Dnes mám svoj deň a pani má smolu. Nechápe tento pozitívny flow, ktorý zdraví všetkých, čo sú so mnou. Všetkých, čo končia riešky rýchlou výmenou. Zdravím všetkých freelance dealerov, všetkých, čo riešia veci zavretí v autách, ukrytí pred zimou. Všetkých, čo točia cash za opaskom s devinou. Všetci, čo žijú skutočný život bez pravidiel a výhod. Aj tých, čo im to zariadil od syno. Hlavne tých, čo to majú zo svojho. Poctivo ako poctivo, tajný job, ktorý majú pomimo. Musia byť opatrný, lebo spadne ako domino. Respektujem pravidlá ulice, preto okupujem repy ako bezdomovci vlakové stanice. Hrám sa dverami do márnice, pokým nebudú z nás repové stálice. Rap je veľa, všetci nahádzujú udice, každý so svojím príbehom to zabice. Kupujú si značkové čapice, stretávam 50-kilové sprchujúce sa opice. Slovenskí chlapci, keby mali prehľad, tak vyvaria ich obundy, tak to chodíš ako ježiak. Keď si slabý a outfit máš drahý a človek bez peňazí je pre teba žebrák. Pochop, ponúkaš to zdarma, možno je to karma, hoď kde si ťa chytí banda. Prežiť bez peňazí nie je sranda. Prežiť bez peňazí nie je sranda. Sranda.